Divadlo Andreja Bagara v Nitre má za sebou ďalšiu premiéru. Do svojho repertoára uviedlo inscenáciu Syna či dcéru v réžii Adriany Totíkovej. Väčšinou som vo veľkom strese. Dnes aj moja rodina povedala, že už oni sú v strese, lebo som ich na to celý týždeň upozorňovala. Prvú polku som zvládla pozerať, druhú polku som už iba chodila po zákulisí a počúvala dialógy, ale ja si myslím, že tie reakcie aj publika boli nad naše očakávania, že vládla v sále naozaj taká dobrá atmosféra a to bolo môjim cieľom, takže ja som šťastná. Ako režisérka, ako veľmi si zasahoval aj do toho vizuálu, lebo ten vizuál asi tiež dosť zahral, si myslím, aj k tým reakciám. No, ja som posadnutá kostýmami, so mnou to kostýmoví výtvarníci nemajú ľahké, lebo ak o niečo mám absolútne konkrétnu predstavu, tak sú to kostýmy. Čiže ja mnohé veci, aj napríklad parochne alebo účesy si vymýšľam a potom už je len ich úlohou nejako to naplniť. Takže tu v spolupráci s Katarínou Holkou sme naozaj našli podľa mňa takú správnu cestu. Teším sa z toho, že hrajú aj v starých látkach, v takých všelijakých krepsilonoch a materiáloch, ktoré nie sú príjemné, ale tú autenticitu sme chceli naozaj takto dosiahnuť a potom naozaj fungujú aj fóry typu, keď sa Majo Vyskup hrá na doktora a potom sa otočí a ten biely plášť nie je plášť lekársky, ale z JRD Lúčky. Takže áno, hráme sa aj s takýmito vizuálnymi fórikmi. Divadelná hra Syna či dcéru hovorí o osudoch piatich žien, ktoré sa stretnú v ženských kúpeľoch Lúčky. Téma neplodnosti je vážna, zasahuje do ich partnerských vzťahov, no liečenie všetko mení. Diváka viac ako bolesť z tejto skutočnosti unáša závan retra z javiska do čias nie až tak dávno minulých. Ja som v 83. končila vysokú školu a neviem, ja som mala taký dobrý pocit. Bola som mladá, naivná, ešte plná energie, síl a ideálov, takže ja som bola v podstate strašne veľa vecí mi to pripomenulo práve v tejto hre, či už tie hudobné motívy alebo tie tance. Ja som bola veľká tanečnica, chodili sme na diskotéky, ktoré začínali o 5, končili o 7, alebo potom začali o 7 a končili o 10. Dnes sa moja dcera len o 10 začína obliekať, že ide na diskotéku. Musím povedať, že práve v tých rokoch 80. som zažila aj dvakrát liečenie, ako 12-ročná a ako 16-ročná. Takže mne sa všetko vrátilo. Ale že absolútne. Ja som k tej hre totiž pristupovala ako k čistej dobovke. V podstate je to už historická hra, keď sa to tak vezme, že žijeme v úplne inom storočí. Maturovala som v 75. a toto všetko retro, to si ja úplne tak užívam a prežívam to, ako keby som sa dostala do tých liet. Ja viem, že už sa nič nevráti, každý vek a všetko má svoje čaro, aj všetkým je to zaujímavé, ale pre mňa to symbolizuje mladosť a ja sa veľmi teším, aspoň na chvíľočku, že sa môžem vrátiť do toho obdobia. Alebo aj mladým, že sme mohli to priblížiť, lebo oni na nás pozerali, proste už niektoré artefakty nechápu, ktoré existovali, alebo že neboli telefóny mobilné a tak ďalej, že? Aj tú hudbu a vôbec tú kultúru obliekania, kozmetiku a tak ďalej. Takže je to dobré, že si navzájom odovzdávame aj také informácie. Mám pocit, že retro sa ti nejako zapáčilo. O, áno, áno, ja som si povedal, že dám sa do tematického oblečenia, dal som si gorále po babke, to sú nové babkine gorále. Šaty už nie sú až také retro, ale dajme tomu, že... Ako si sa v tom cítila? Lebo ty si mladý človečík, takže tie 80. roky asi si veľmi nezažila. Nie, to bolo strašná sranda, lebo keď sme mali tie prvé čítačky, tak ja som strašne veľa vecí nepoznala. Keď ja som si myslela asi 2 týždne, že 613 to je nejaká klapka, alebo čo. A potom povedali, že to je auto. A ja vážne, že to naozaj je auto. A boli tam také, že Einkessel, Buntes, že sa mi tak čudovali, že ty to nepoznáš, že ja som to naozaj nepoznala, tieto veci, lebo akože nie, že by som bola úplne najmladšia, ale tak nezažila som to, žiaľ. Strašne ma to bavilo, lebo to bol úplne iný svet a to je skvelé, že vlastne aj mladým divákom môžeme teraz ukázať tento svet, ktorý je teraz taký, ako keby až taký nereálny. Mali sme dramaturgov, režisérku, ktorý nám všetko vysvetlil a ja ako aj nielen herečka, ale aj pohybová spolupracovníčka som si musela poctivo naštudovať vlastne to obdobie, všetky tie spôsoby tancovania a cvičme v rytme a
tak ďalej. A myslím si, že sme to dali super. Peter Sklár na doskách divadla Andreja Bagara v Nitre. Pre nás sviatok, ty to ako vnímaš? Aj pre mňa je to sviatok, lebo som sa tu stretol s mimoriadne príjemnými ľuďmi, kde to teda zafungovalo nielen herecky. Ja to beriem ako veľkú odmenu, že človek robí príjemnú vec s ľuďmi, ktorí sú mu sympatickí a ktorých má rád. Ako si užil návrat do retra, návrat do rokov 80-tych? No ja som si spomenul na svoje rané detstvo, teda rané detstvo, no to som mohol mať tak okolo 10 rôčkov, možno 11. Spomínam si na tie zvláštne kostýmy, tie zvonové a na tie brutálne účesy a na všetko, ako to bolo, takže spomenul som si veľmi rád. No, ale pristalo ti to? Neviem, čo teda hovorí partnerka na to? Asi by ťa tak nechcela mať doma? Ťažko povedať, v rámci predohry by to bolo možno veľmi vtipné. Som mala pána doktora Bielicha s manželkou na predstavení a hovorí, takúto sestričku by som bral, že vrátil by som, že omladol by som, lebo vrátil by som sa do tých 80-tych rokov. No ja by som práve takú sestričku na liečení mať nechcela. Áno, no tak bola napísaná, no a tak chcela pani režisérka, no tak som ju musela tak zahrať. Ale verím tomu, že mnohé ženy si spomenuli na také sestričky práve z liečení. Vy ste boli niekedy na liečení? Ja chodím od roku 2010 na liečenie. Teraz, ak pán Boh dá, tak budeme s mojimi kúpeľnými priateľmi 7. sezónu. Chodievam do Mnímnice. A tiež tam funguje možno nejaká kapela, je tam nejaký bar, tancovačky. Pravda, že dokonca kúpeľné manželstva tam fungujú. Teraz prezrádzam strašne veľa. Nikdy v živote, je to trápne, lebo v mojom veku každý bol niekoľkokrát. Ja som ešte v živote nebola v kúpeľoch. Jednak na to nemám čas, ale možno do takých Piešťan by som išla tak na týždeň si oddychnúť. Ale cez sezónu to nejde. A zatiaľ, no ale snáď niekedy sa tam dostanem. Tak snáď manžel pozerá. Snáď. Výrazne si schudla na afterparty po premiére. Tož, delám zázraky, delám co môžu, no. 200 kg, 100 kg hore dolu, no. Ako sa v tom hrá? Musí byť teplo v tom, ne? Hrozne. Je to veľmi namáhavé. Nezávidím ľuďom s nadváhou, ale vďačím dievčatám, ktoré mi šili, dve veľmi šikovné panie, kostým, a ja som im hovorila o tom, oni si pôvodne si mysleli, že sa len ukážem v nejakom jednom výstupe a pochopili, že nemôžem v tom existovať, lebo je to naozaj fyzicky to namáhavé, to telo nedýcha a hýbať sa v tom tak, že by to zrobili z takých veľmi príjemných, odľahčených materiálov, takže zobrala som to ako svoje druhé telo. Keď som sa tak na seba do zrkadla pozerala v tom naličení a v tej maske, tak akože kolegovia aj povedali, že hečková a podobne. Takže ja vtedy som si tú modu vôbec nejakým spôsobom neuvedomovala. Žili sme tú dobu, ale keď sa na to takto spätne pozerám, naozaj sme boli dnes veľmi smiešní, aj keby sme nehrali nič. No to je prča, to je strašná prča. My sme mali veľký problém totiž to si zvykať na seba, keď sme sa videli už ako vo výslednom efekte. Bolo to dosť ťažké, musím povedať, aby sme udržali kamennú tvár, ale zvykli sme si na seba, aj keď niekedy miestami je to naozaj ešte ťažké udržať si to. Verím, že to bude ťažké. Bolo to ťažké počas skúšobného obdobia a počas generálok, ale premiéra je pre mňa vždy tak veľký pocit zodpovednosti, že som mala väčší stres ako... Áno, sú tam vtipné momenty, kde musím sa držať na úzde, ale myslím si, že časom, ako budú pribúdať tie predstavenia, reprízy, tak príde aj to. Ja niekedy sa musím tak držať, aby som tam proste nevybuchla, lebo mám také tie svoje veci, keď sa dívame na tých kolegov, presne viem, že čo bude a strašne sa lámem, ale musím si to udržať vždy v sebe. Ty si to vyhrala dnes v rámci kostýmu, podľa mňa si mala najkrajšie šaty na pódiu, žiadne retro, žiadne 80. roky. Ako si sa cítila ako Angelika, sex symbol? Cítila som sa krásne. Predsa dali mi krásnu parochňu, namaľovali mihalničky, všetko, čiže ja som sa do toho vžila, do tejto Angeliky, pozrela som tie filmy, takže celé je to okej. Okay. Bola som spokojná so svojou síce malou, ale takou príjemnou úlohou Angeliky. Áno, si sa tam tak motkala a domotkala si sa až za bicie. A dosť si teda asi prekvapila viacerých. Ty hrávaš alebo len sem tam udrieš? No, to ma prekvapila aj režisérka Adriana Totíková, že to by bolo také dobré, keby si sa naučila na bicie. Tak som si to tak trošku so strýcom Ajalom vďaka jemu
som sa trochu naučila, teda učím sa. A chcem s tým aj dokonca pokračovať, že mi to prišlo celkom také ako príjemné a zaujímavé a ťažké. A dostávame sa k hudobnej stránke inscenácie Syna či dcéru. Obísť novovzniknutý projekt Živica by bol totiž hriech. Ty a basová gitara, aké boli začiatky? Niečo som počula. Celé sa to začalo asi pred mesiacom, keď prišiel pán Čekovský a sa nás pýtal, že na čom hráme, tak ja som povedal, že na ničom. Tak som tak chytil basu a povedal, že nie, to nie, to nemá šancu. A tak a ja s radosťou môžem oznámiť, že mal pravdu. Ale náhodou hral si dobre. No, hral som dobre, áno, áno, tých 6 pesničiek som sa naučil a baví ma to strašne, akože to je najväčšia zábava, tá kapela naša. Máš nenormálne dobrý imidž. Za to môže najlepší masker na Slovensku, Martin Blizňák, koho tu máme, chvála Bohu, a on nás všetkých líči a ja si myslím, že všetci, akože tie masky, že tie 80. roky, že tam sú a že keď sme sa prvýkrát uvideli, tak my sme asi hodinu sa smiali, takže ďakujem Martinovi Blizňákovi. A manželka netúži, že by si teraz takto chodil bežne v civile? Netúži. My sme tam boli, my sme z tej doby vlastne. Majo Biskup to ale vyhral podľa mňa, pretože on keď sa tie brčkavé vlasy a okuliare, tak to je ja som späť. Ja som tam vtedy nežil síce, ale viem presne, ako to bolo. Chodil som na základnú umeleckú školu a tam som hrával a veľmi dlho som na neho nehral a potom som ho vďaka tejto inscenácii, alebo kvôli tejto inscenácii vlastne oprášil, no takže. To bola premiéra, ja som nikdy v kapele nehral, dúfam, že už ani nebudem. Neláka ťa takáto hudobná vetva? Nie, ja som spokojný tam, kde som. Dobre, ale dával si celkom aj dobre baletné kúsky. Áno, a tiež som netancoval v balete, no to je taká momentálna inšpirácia. S akordeónom sa ako dlho priateliš? Priatelím sa s ním od 7 rokov svojho života. My sme veľkí priatelia. Ale toto sú také pre mňa nové informácie a už bolo viacero príležitostí, kedy si využil tú hru na akordeón, teraz v predstaveniach? Áno, aj na škole na Mošemovu tam bola jedna príležitosť, dve, potom na Shakespeareovských slávnostiach, čo bola inscenácia Večer Trojkráľovi, tak tam. A aj tu v divadle Andrea Bagara vlastne Dievča bez vena, tak tam som prvýkrát asi vyťahol nástroj. Super, tak mám nedostatky, ale kapela Živica je predsa len nový projekt. Bude mať možno aj nejaké pokračovanie, alebo to skončí len v tomto predstavení, lebo bola by to škoda, povedzme si otvorene. Škoda by to asi bola, ale nakoľko vlastne sme to odpremierovali v tejto forme a kapela Živica je súčasťou inscenácie, tak si nemyslím, alebo nedávam si zbytočné plané nádeje v to, že by mohla kapela Živica pokračovať ako nejaký externý prvok, ktorý by vlastne chodil po spadbách a hrával. Ale je to pre mňa úžasné, že niečo také vôbec vzniklo. Jak Peťo Oslík, ktorý nevedel hrať na nástroj, Kubo Rybárik, Majo Biskup, ktorý oprášil saxofón, našťastie Ďuriš vie hrať na gitare, takže super, Strico Ajala, bubny. Ja vôbec neviem, že mám talent na operný spev. Podľa teba to mám, alebo ako to je? Tak buď máš talent na operný spev, alebo si fakt píp dobrý herec. Ja neviem, mne z toho vychádza to druhé. V tomto musím sa akože naozaj poďakovať, a ona ani nebola účastná pri tomto, ale Eva Pacovská naozaj urobila teda so mnou, čo sa týka tohto operného spevu nejako, ona ani nevie možno teraz, ale kus roboty, naozaj, už to možno vie. Tak ale si muzikálny, lebo na gitaru teda hráš, to nehráš, že hráš, to skutočne hráš? Áno, to hrám skutočne a som rád, že hrám, pretože som rád, že sa tu objavila konečne. Neviem, kedy tu naposledy, alebo či tu vôbec bola taká akože divadelná kapela a podľa mňa dnešným dňom tá divadelná kapela si odštartovala svoje meno a svoj zvuk a dúfam, že pôjde ďalej, lebo má to potenciál, má to nejakú nádej, ktorá by mala ísť ďalej a tak ďalej, čiže je tu dneska taká eufória trošku z toho predstavenia, lebo malo to také grády, aj nám sa tu zdalo, že wow, sme sa bavili pri tom a všetko, tak dúfam, že to takto bude pokračovať ďalej a že obideme s tým nie jeden kultúrák. Máme 5 piesní, môžeme aj rozšíriť repertoár, ak by sa to zdarilo, tak pôjdeme po celom Slovensku 100%. Ale navrhujem do iných divadiel chodiť hrať premiéry.
určite. Na recepcie to sa hodí. To hej. Chalani to zobrali veľmi vážne a veľmi sa tešili z tejto ich úlohy založiť si kapelu. A keď nám to túto, konkrétne v tejto miestnosti prvýkrát ako ostatným ukázali a predviedli, že ako vedia spolu hrať, tak nás to všetkých ako úplne dalo do kolien. A sú úžasní. Teším sa z nich. Náš cieľ, že tento piatok mal byť naozaj oddychový, že tí diváci v podstate aj na vážnej téme sa majú nejakým spôsobom aj zamyslieť, ale najmä zabaviť, zabudnú na to, že celý týždeň mali stres a čo bude v pondelok, a ja verím, že sa to podarilo. Do bodky. Ak teda chcete vystúpiť zo stereotypu bežných dní, určite zájdite na skvelú komédiu Syna či dcéru. Divadlo Andreja Bagara v Nitre sa teší na vašu návštevu.